Zdravím vás kamaráti, dneska vás vítam opäť pri novom videu. Dneska si zahráme 3008 IKEA a zvyky. Poď rýchlo, len keď bude noc, tak ide hneď po nás. Musíme si prvé nejaký dom postaviť. A tak Viku už začalo stavať. Čo tam stavaš? A ty chceš nejakú poličku aj. Dobre, Vicky, ty už stavaš. Ja neviem, matka má zložiť nejaké plenky. Kde? Ja aj tu je jedlo. Áno, daj si to ti pridá energy. Dobre, ja berem veľa toto. Ako sa to otvára? To som neskúšal. Či sa nedá? Čupnúť, mne sa nejde čupnúť. Aha. Tuto. Tu bereme. Tu poberieme nejaké Doritos. Lebo nechceme umrieť z hladu. Tak. A tuto. Cola. Čo to je? Neviem, či to je Coca-Cola, alebo... Berem to. Dobre. A ja strašne veľa jedlo. To strašne veľa pridáva ináč. Dobre, berem iba ovocnú misu. Jablka. Čo pridáva? Tieto citróny? To nie sú citróny, to sú nejaké gule. Nemám plný inventár. To ešte pizza, to je toľko toho. A kde si? Ja toto skladám. Čo sú za pískom, lebo... A tam si, dobre. Čo vidím? A to je v dom? Musím zobrať palety. Tak tam je niekde inde. Dobre, ale no to nájsť. Keď nás teraz prekvapí noc, beraj ty nejaké, lebo ja už mám plné. Jedlo, lebo ja mám plné. A máš aj Doritos. No, mám aj 2 koly. Ale tie koly nie sú tak potreba, 23 energy, ale... Dobre, ja jednu kolu vypijem. A túto kolu, keď tak drop. Ja ju dropnem na zem. Čo by som tak mohol ešte zobrať? Máš plné? Ale ja už mám plné. No ja. Ja beriem asi ovocné misy. Dobre, ja idem hľadať tie palety. Posledný item. Tak, jablko berem. A ten banán koľko pridáva? To jablko je dobré. To pridáva 12 hunger, 6 energy a 5 heal. To sa potom dám, keď tak. Ty sa tento dokonal. Prekvapí nás. No 3, 2, 1. Čakaj, zapískam, neviem, kde si. Mám napískať. Môžeš, lebo ja to nevidím. Ja sa neviem nájsť. Neviem, či si Aha, už sa vidím. Si tam. A tam blízko si môžeme niekde postaviť dom. Ja to iba označím. Tuto. Môžeme ísť potom, jak sa to označuje. Som zabudol zas. Ja zatiaľ poskladám tuším. taký menší dom. A potom na ďalšiu noc. Dobre. A nech sa si to sa neoznačilo, Vicky. Dobre, už takto. A tu je jedlo. Takže tu bude jedlo. Tam môžeme vidieť, tam je jedlo a dom týmto smerom. Ktorým? Pozri, je lekárnička, zober. Kde? Aha, tuto. Fúha, musíme to zjesť. Nemôžem zobrať. Ale neviem, ja či to snídem. Lebo už za chvíľku bude noc a ja ešte nemám poskladaný ani dom. Tak. Ne, čo som to stačil. Ne, typek ide preto. Typek to. Chcem to zjesť. Tuto tvoju zem. To dáva nejaké healy. Mám jednu lekárničku.
bojím. Tomu. Toto je. Na 26. Co laguje. Ja mám nejaký dám ryška. Dobre, ja skúsim prežiť túto noc len takto. A zapískam. Ja som zapískala. Ja som tuto hore. Ja ťa vidím, ryška. Dobre, ty si tam. Poď rýchlo. Ale tam je jeden typek. To je veľký. Tam je ten veľký. Dobre, ty si tam. Ty si hore? Ty si u niekoho? Ja ho vidím. Ty si u niekoho? Poď. Tady to. Tento typek sa nehybe, takže v poho. Počkaj, ja som sa sekol, mne nejde ani čuknúť. Musím to takto urobiť. Túto krabicu pustiť. Poď. Tady to. Tu? Tady to vylez. Prečo to levituje? What the fuck? To vie levitovať, to som nevedel. Tu? Som padol. Idem. Ne, ešte raz. Tu je nejaký parkour ťažký, ne? Čeruje prdel. No dobré. Ja som tu. A tu to poď hore. OK. A toto je vlastne správy. Noc. A toto máme taký... Ja som zapískala. Kľudne si Tento typek sa ešte... Nejaká to má to zrazu, ne, ja to osvietím. Idem ešte... Fuj, to je hnusné červené. Červená je najhoršia farba. To je nubak. On je tu! Modrá! Bežečko! Aspoň, že modrá je krásna. Kto? Čierny? Ten typek. Čierny? Typek tu bol. Tam veľký on levituje. Ja som na tej lampe. Pozor. On padol. Tam. Ja som padol. Kurník. Máš hryško. Pomoc. Tam on je. On tam je. On tam straší. Toto je peklo. Aké máš hryško? Ja tu okolo toho bežím len tak. Ja som tu. To je dlhá noc. Dobre, ja idem tam naspäť. Možno už odišiel. Tak. Ne, neodišiel. Ne, on ide. Ako sa dostal hore ten nubák? Kde? Som hore. Koľko to dáva? 30 hil. Ja si musel dať lekárničku. A ja. Kde to nejde? Tak ja stlačám. Jaj. Brdíky. Plus 21 hil. Ja sa bojím, ja sa toho nebojím. Kde si? Tuto. Kam ideš? Ja som tu hore, ja tu stražím. Ja som stražca. Tu sú nejaké plenky, to môžeme zobrať. Aký týpek? Kam ideš? To je jeden typek odpadol. Totálne bojím. Čo som počul? Počujem toho čierneho. Poď hore. Ja počujem toho čierneho. Niekde tu je. Hore. Ne? Ja som zapískala. Ich je tu veľa. Hore poď. Tam je ten veľký čierny. Tam je ten veľký čierny. Tak, jedem najvyššie ako sa dá. Už som najvyššie ako sa dá, Vicky. Na ďalší deň poďme si skladať dom. Len teraz, keď sme nestihli, tak musíme bývať u týchto smradov. Ale môžeme aj ako tuto hore bývať. Môžeme si urobiť, môžeme ukradnúť dom a inak veľká budova. Jedlo 400 metrov, ale 463 metrov. Môžeme, ale neviem. Mohli by sme to urobiť niekde tam dole, aby sme ušetrili stenou. Nebolo by to lepšie? Máme si to urobiť dole. Minule sme robili veľký dom, ale... Ježiši! Pomoc! Som ma tam hodila. Tam bol ten veľký čierny. Tam je. To vyčuši dole. Yes.
Nice. Prežili. Dobrý, tak já... Tak raně. Čau, nube. Alebo tam hore chceš ty fakt? Hej, veď to hore bude. Dobre, ale musím nájsť tieto. Choď hľadať jedlo. Ja mám 15 jedla. Okay, tak Nemalo by to stačiť? A niektorí pridávajú, táto napríklad pridáva 23 hangerov. Ako mám ísť hore, Vikiki? Ne. Čo je taká hmla? Lebo ty si hmla. Ako sa budeme dostať hore? Nechaj ten rebrík tu. Aby sme sa mali nejak zase dole. Hore. Tak. To budeme furt prečkávať. Áno, to bude nejaké toto. Tak, a jak musíme sa otočiť hore, takže Z, Y. No, to musím trošku zväčšiť. A dáme to sem. Tak. Daj prečte lampy, prosím, Vicky. Tie lampy potrebujeme dať preč. A tu Z-ko musím nejak otočiť. A Y to nejak tak otočiť. A X to otočiť do strany. Ešte lampy, prosím. Dobre, už máme ďalšiu stenu. Každá stena je iná, to je jedno, ne? Tak, tu nechal tú lampu. Vicky! No zavrela. Ale my máme východ. To je tá lampa. Zavadza. Nám kradne. Jej. To berem tú lampu, to je na nič. Hodím preč. Ahoj. Ešte tu je lampa. To je nejaká lampa. No počkaj, ty si zničila celý ten rebrík. Ne, to sa pôjde hop. A tu sa pôjde, tu sa vyskočí a tu sa pôjde na strechu, okej. Mám cestu, parádu. Ale nebudeme mať tak toto poschodie, že si tak vybavíme, že tu dáme. Okej. To nejdeš zobrať ten plank. A ide. Lebo to sa niekedy tak ako keby zomkne a nevidíte to, že dobre, a po chvíľke sa... Ja sa snažím zmenšiť. Ale veľmi zmenšiť. Zmenšenie toto? A ty to pozväčšuješ. Ja to som malé. Lebo toto... Tak to teraz je. To je Sofienka. To není. Dobre, máme stenu. A je nikto. Ona kradne barák! Hej! To dovoluješ? Aha. Reportujú. Ako sa volá? Sofia Kuj. Ja idem tiež reportnúť. Ja idem nahlásiť. Kde? Sofia Kuj. Report. To mne to je úplne jedno. To je ten veľký. OK. Som asi reportol už. Som nereportol. Neviem, ako sa reportuje, som zabudol. No to je veľký noob. Som ako všetky. To je veľký noob. Poďme si, ja idem. Prečo? Lebo sa neviem dostať hore. Jak nevieš? Čo to hovoríš za nesmysly? To sa dá dostať hore, či? To je zlé. Lebo ja už tu robím takto. Takto tu. Že nie tam hore, ja sa bojím. Ja budem mať radšej tu barák. Tak dneska ešte prežili v tomto. Ale ten čierny je tu. Ale on nedoskočí podľa mňa head, tak máš úplne hore. Však on tam bol. Práve tam bol. Za 5 sekúnd je noc. Takže ja utekám. On je tu. No. A ja? Teraz ma zabije. Lebo teraz zakúkujem noc. Takže ja? Toto je tento!
Koľko ich tu je? My sme zle. My sme tu urobili zle dom. Môžeme robiť ďalšiu noc a potom urobíme nový dom. Je tu čierny a idem preč. On mi ubral! Ten čierny mi... Nie? Prečo má byť cez diery? Všetko zjem? Čo dáva healy? Ja mám jedno, nič nedáva healy. Po 4 healy, ale ja mám 66. Zostu. To je strašne veľa jedla. To je strašne veľa plenkov. Viete, my sme mŕtvi. Keď to budem... Musíme začať asi od znova. Ja urobím taký ešte malý dom rýchlo. Vicky. Ja neviem, kde si. Úplne. Kde je? Čo je? A už ten čierny tu není, že? Kto? Je tu ten čierny? Pýtam. Ja toho čierneho počujem. Som bol tak v regáli. Vstávaj. No ten čierny je tu. Ne. Oni vás zabíjajú. No tam je, on má invist! Takže má neviditeľnosť. Tu prdele. Bež. Kamo, bež. Kde si, Vicky? Zabíja. Ja som mŕtvý. A ja. Žerem. Ja nemám energiu. Mama. Ja beriem všetko. Ja som ubrala. Ne. Ja beriem všetko, čo môžem. Plus 6 energy. Nemám. Ja som mŕtvý. Rýchlo. Ja prežijem ešte. Ešte skúsime niečo. Tak nemôžeme skončiť. Kde? Máš free revive? Ne. Ja som umrela. To sú všetky moje veci. Lekárnička. Zapískaj rýchlo. Nájdeme sa rýchlo. Nejde lekárnička. Ja to musím držať, ja som sa zabudol. Zapískam. Ja som mŕtvý. Beriem všetko. Ne! On to kradne! Nubák, pripečený. Kde si? Rýchlo. Mám zapískať ešte? Mne to nejde. Dobre, už pískam. Ja sa bojím. Kedy už bude deň? Pískam. Ne. Ja pískam, sa snažím. Už som blízko. Ja neviem fakt, kde si. Ja tu len krúžim len tak. Ne! Vicky. Pomoc. Nenáhodný týpek. A teraz nikto... Toľko sa ich vrhlo na mňa. Toľko sa ich na mňa vrhlo teraz. Ja mám 50 energy. Toto nie je dobré. Aj na mňa jeden ide. Chceš Chceš nejaký dom? Ja ťa vidím, Vicky. Ríško. Na dvere. Kde sa hodia. Vicky, poď. My sme si nestihli postaviť dom. Toto sme za nubou. My nubovia. My si fakt nestihli postaviť barak. To môžeme byť. Už do noci. Toto one. Rýchlo poskladám niečo. Ja mám dvere. Čo s nimi mám robiť? Ja s nimi len tak točím. Tak. Tu je. Zetkom. Bež. Kde? Kto? Ten čierny? Ten čierny? Jenom kto to je. Keď mi povieš, že toto je, tak poznám.
Ideš za mnou? Áno, lebo ma naháňa. My ideme na jedlo, ja idem na jedlo. Ale nás naháňa, Juriško. Neviem. Fakt? Áno. No tak milión. To by to mohlo skočiť, ne? Tu je ten veľký. Kde? Tu. Rýchlo. Ajajaj. Dobre, ja bežím. Už nejdu po nás. Ideme na jedlo. Tu si postavíme nejaký dom. Tu budeme skladať dom, dobre? Dobre, nás stačí. My sme skromní. Dobre, ja tieto dvere nejak odhodím. Tak, sú položené. Som zapískal, keby náhodou. Nie, poďme ide, lebo toto, ale táto palička sa nedá tak preč. Dobre, ide. Skružme okolo nášho domu. Proste. To je ten veľký, čierny? Tu. Dvaja idú po mne. Jedna dievča a jeden chlapec. Ja nemám za chvíľku energiu. Čakaj, nemám nič, Vicky. Yes! Ja verím, že Okay. ja papám všetko, čo môžem len. Ja nemám nič. No ani ja. Nemám nič. Ale fakt, Vicky. Dobre, stavaj barak. Dobre, ja rýchlo skladám. Kde sme? Ale tu strašne milión ich. Neviem, kde si aj. Ale cez deň nič neurobia. Ja viem, ale... Kde si? Ja neviem. Vyskám. Vicky, vidím ťa. Tu si. Stoj na mieste. Stoj! Budeme si to... Stavíme si... Neutekaj. Jedno. No tam je to jedlo. Označí. Tam si označil, že jedlo. Coca-Cola. Musím zjesť Coca-Colu. Zjesť Coca-Colu. Bolo mi to 5 HP. Strašne to veľa bere. Ja to proste jem. Len tak. To je jedno. Áno, to je najlepšie jedlo. To dáva... To nedáva... Toto... Ježiš, to dáva hunger. Ja mám plný hunger. Toto dáva hunger. Potrebujem, čo dáva toto. Jablko dáva 5 heal. A toto dáva 4 heal. Jablko dáva 5 heal, to berem. Neviem, čo dáva banán. Si to možno nepamätám, lebo... No, lebo aj tak som to... Hral som to, ale... Si to nepamätám všetko. Mám všetko plné. Mám iné energy plné, všetko mám plné. Ako keby som začal od znovu. Proste... Som proste všetko zjedol. Tu sú tie fľaše, čo pridávajú energii. 12 energy. Kde si? Ja skladám dom. Pri jedle niekde? Daj si tam. Takže to pôjde takto. Dobre, a potom si to tam ešte aj označ. Dobre, Vicky? Alebo ja si to tam tiež označím. Ja si označím všetky miesta. Asi ťa už vidím, ale rýchlo, Vicky. Toto není sranda. Čo je toto? Čo je toto? To som ešte nikdy nevidel. Čo to je? 13 energy plus 6 hunger. To si ty? A ty stávaš tu, jaj? To je jedno, aké to je veľké. Hej, tam hore to nebol moc dobrý nápad si to tam stavať. Nie. Počkaj, toto plán trošku zväčším. Ne, ja som to nechcel zväčšil. A pustiť. Ja som sa to zasekla. Ja som si dal obrovský plank. Čo robíš? To je také malé? Ne, ale ja som sa to zasekla. Ríško, zober tú posteľ. Si nevieš aj ty zobrať sama. Ale ja niečo držím. Tak si drž. Ježiši. Fúha. No to si tuto niektoré robí steny aj blbo. No ja to možno kazím, ale... Nechcem sa ti do toho pliesť. No, toto je veľká doska, takže... No tak, nejak. Len tak. Tu je kompl. To je počítač, sa mi zdá. Ne. Je.
Jest! Tak je to počítač, tak okej, dúfam, že je tu aj Wi-Fi. Okej. No, čo robiť väčšie? Okej, je to malé. Veď potom to zdlhšíme. To sme ešte Predlžíme. Maďar. chodávať. Ide urobiť strechu. Choď. Už to skazil. Či? Co nedá prejsť, to je dobré. Ja to Ale ešte jednu dosku. Počkaj. Jedna doska chyba? Ale tú strechu urob dobre, Vicky, dobre. Takže to nejak odflakne. Snažím sa, ale keď Tu není diera, dobre. to odflaknem, lebo musíme sa ponáhľať. A môžeme aj z posteli. No, ja to chvíľku počkám. Bude čakať. OK, ja to tu zatiaľ skladám. Ríško, za chvíľku príde a okay. Dobre, a dobre. No, malo hráčov to hra, som zistil. Ne. Dobre, počkajte, ja to zatiaľ prestihnem. Vidíte? Už jenom my sme to moc nestihli, my sme to nevypočítali s tým strihom. Ticho, Vicky. Zbieraj plenky. Zvenčiť toto. Ne, nemusíme. Takto sa zachránime. Iba raz, dva a iba 3 plenky, iba 4 plenky. 4 plenky chýbajú. Ajajaj, my sa tu už hádame. Dobre, to je jedno. Zoberiem ešte lampu. Lampu, na čo ti je lampa? Dobre, tak môžeme byť aj po tme. Potom je to lepšie, lebo to strašidelnejšie. Poď. Zase sa bojíš hororov. Tú lampu načgam hore, proste. Tak. Nejaká telka si. Ne! Skúkam. Tak ešte skúsime 3 minúty to natáčať a môžeme ísť. Potom môžeme natočiť ďalšie video z tohto, keď sa vám toto bude páčiť. Ja. No tak ešte potom. Až to strihneme celú noc. Strihneme noc? Boli? Môžeme. Vidíte? Už pred sekundou začalo ráno, takže ideme na to. Takže poďme rýchlo dostávať ten barák a potom už... A toto mohlo zostane. Takto. To oprav. No, poďme. A keď som si dala zle. Musím upraviť ja. Tak. Pustiť. A teraz som dala. Tu treba dať. Východ bude takto. Vchod bude takto. Tuto. Pôjdeš na posteľ. Ne. Ja to dám preč. Náš vchod bude takto. Môj cez počítač. Asi na streche. Teda dostať nedá. A som toto video na 40 minút, takže máme ešte minútu Vicky. Alebo to možno ešte približíme trošku. Dám ten kompu. Nepadol počítač, že sa nerozbil. Ešte jedno. Ale to potom zoberieme.
Musimy tu urobić jakiś taki stolik. Mój poczytał, że asi już rozbity. Nie funguje. Musimy zabrać. Kto jest ten? Dokładnie ten drop ten. Muszę poczytać razem, a można będzie fungować. Nie chcę jeszcze powiedzieć. Proszę. A co robię? Drop. Drop. Ja chore. Nie to dało chore. Bez to. Teraz tutaj pieniądze, może kradnie. On tam jeszcze odpisuje to po jakim języku. To jaka piłka? Ale po jaką rozprawę? No. Myślę, że no. Ja bym co pisała. Jeśli synemu czy pisem lubiwać. Można to odpisała? Nie pieniędzy? Ja płaką. Jeszcze napisałam go. Czy może? O, nie może, że odpleć. O, biorę jedno! Bez to. Wypadli. Jedno. Takie już pobieramy. Dobra, może sobie to wideo patrzyło. To było trwało mi długo. To trwało. Także nie zapomnijcie like, odber, a czaucie.